Lisa Bevere, bezkonkurenčná. Objav svoju identitu v dobe, v ktorej vládne zmätok a boj o uznanie. Kapitola 9. Bezkonkurenčná dcéra. Tyran umrie a jeho vláda sa pominie. Mučeník umrie a jeho vláda sa len začína. Soren Kierkegaard. Táto žena sa vzoprela najmocnejšiemu a najperverznejšiemu vládcovi sveta. Táto žena sa vzoprela najmocnejšiemu a najperverznejšiemu vládcovi sveta. Bola schopná priniesť evanjelium dovtedy neslýchaným spôsobom. Bola zbitá, pokúšaná a mučená každým možným spôsobom a predsa ostala verná evanjeliu, svojim priateľom a jedinému Bohu. Bola uväznená, ale dosah jej vplyvu ostal nespútaný. Bola bez manžela, ale ani zďaleka nie osamelá. Patrila medzi apoštolov a historické pramene hovoria, že v dobe prvých kresťanov boli jej zázraky a znamenia takmer bezkonkurenčné. Asi sa pýtaš, prečo nepoznáš túto ženu. A ja som sa o nej dozvedela len nedávno. Bola jednou z mála matiek cirkvi, ktorej meno ostalo pochované v pieskoch času. V minulosti som začula zo pár zmienok o jej živote a zatúžila som ju spoznať viac. Nestačili mi povery a čiastkové informácie, tak som sa pustila do bádania historických prameňov, ktoré sa venovali obdobiu vzniku prvých kresťanských spolkov po ukrižovaní Krista. Prizvala som si na pomoc niekoľkých teológov, urobila si online prieskum a zakúpila knižky. Ako náhle som sa prepátrala k jej menu, podarilo sa mi zhromaždiť kúsky skladačky a vytvoriť zmysluplný celok. Volala sa Fotína alebo aj Fotíny. Jej meno má grécky pôvod a znamená osvietená. Toto meno prijala po krste a prijatí viery v Ježiša Krista. Tak ako nám, aj jej svet Ježiš zaplavil vlnami zjavení pravdy. Ako oddaná kresťanka sa schádzala s ostatnými v hornej sieni. Keď na nich zostúpil Boží duch, bola tam s ostatnými a na znak prijatia daru jazykov sa jej zjavil nad hlavou ohnivý jazyk. Vtedy počas letníc prijala Fotína poslanie kázať evanjelium v ďalekých končinách zeme. Všetko opustila, vymanila sa z komfortu svojho dovtedajšieho života a odcestovala do vzdialenej Afriky. Nešla tam sama, ale vzala so sebou väčšinu rodiny. Čas, ktorý prežila s Ježišom, spôsobil v nej takú obrovskú osobnostnú premenu, že obaja jej synovia a jej 5 sestier sa tiež obrátili na vieru. So synom Jozefom a sestrami sa vydala do najvzdialenejších končín zeme, presne ako im Ježiš prikázal. Skutky apoštolov 1:8. V Afrike, v Kartágu všetci verne pracovali, šírili evanjelium o Ježišovi a priniesli úžasné ovocie ducha. Keď sa k nej dostalo, že Nero, vyšinutý cisár, väznil a prenasledoval kresťanov po celej krajine, Fotína žiadala múdru radu od Boha. Zjavil sa jej v sne Ježiš. Kázal jej ísť do Ríma a predstúpiť pred Nera. Takže namiesto toho, aby sa držali čo najďalej od nebezpečenstva, vydali sa presne do centra hurikánu. Fotína so synom a sestrami nasadla na loď spolu s ďalšími kartáginskými kresťanmi a odplavili sa do Ríma. Bolo im jasne komunikované, aby chválili svojho Boha v súkromí a že ak budú otvorene praktizovať vieru, budú čeliť dôsledkom. Prečítaj si rozhovor medzi jej synom Viktorom, rímskym strážnikom, a úradníkom menom Sebastián. Viktor, viem, že ty s matkou a bratmi ste nasledovníkmi Krista. Ale ako priateľ ti radím, aby ste sa podvolili vôli cisára. Keď ako vojak podáš vedeniu správu o akýchkoľvek kresťanoch, dostaneš ich majetok. Ale tvojej matke a bratom napíšem, aby verejne neučili o Ježišovi. Nech vyznávajú svoju vieru v súkromí. Viktor mu odpísal: Chcem sa stať kazateľom kresťanskej viery rovnako, ako sú moja matka a bratia. Sebastián mu opäť odpovedal: Och, Viktor, všetci predsa vieme, akým nepriateľom budete všetci čeliť, ty, tvoja matka a bratia. Koľkí by sa odvážili žiť svoju vieru verejne, keby vedeli, že im to zaručene prinesie stret s nepriateľom. Neskôr sa ukázalo, že Viktor spolu s matkou, bratmi a tetami vsadili svoj osud na jednu kartu. Nasleduje úryvok z toho istého dokumentu, ktorý ponúka výjav z Fotíninho prvého stretnutia s Nerom. Príchod Fotíny a jej činnosť vzbudila v hlavnom meste verejný záujem. Kto je tá žena? Pýtali sa.
Prišla do Ríma so skupinou prívržencov a Krista káže s veľkou odvahou. Vojaci dostali príkaz priviesť ju pred cisára, ale Fotiny ich už očakávala. Skôr než ju stihli zatknúť, Fotiny spolu so synom Jozefom a kresťanskými priateľmi sa dobrovoľne nechali predviesť pred Nera. Keď ich cisár zbadal, spýtal sa, prečo prišli. Fotiny mu odvetila, že mu prišli zvestovať vieru v Ježiša Krista. Napolo šialený cisár Rímskej ríše ju ale svojou zúrivosťou nevyplašil. Ona prišla, aby sa obrátil. Samozrejme, Nero bol menej než priateľský. Nariadil, aby ruky všetkých, ktorí sú spolčení s Ježišom, zbičovali železnými tyčami. Stráž odviedla Fotinu a všetkých jej prívržencov na výkon trestu za opovážlivosť. Počas ďalších 3 hodín vyčerpávajúceho bičovania zo strany drábov kresťania necítili žiadnu bolesť a spievali im zhudobnené žalmy. Nikto z kresťanov nemal na rukách ani jednu ranu či stopu po údere. Keď to Nero zistil, uvrhol ich do väzenia a zosnoval plán, ako presvedčiť Fotinu a ostatných, aby sa vzdali viery. Tentokrát ich chcel presvedčiť svojou vľúdnosťou. Na kráľovskú hostinu nechal priniesť 6 trónov a predviedol sestrám celé spektrum rímskeho bohatstva. Nešetril peniazmi na príprave drahej kolekcie šiat, ktorá mala potešiť ženskú dušu. Okrem zlata a striebra ich obdaril drahými kameňmi a nevídanými róbami. Všetko bohatstvo, krása a komfortný život im mohli patriť, ak by sa len vzdali kresťanskej viery a podrobili sa rímskym božstvám. Chcel sa uistiť, že mu plán vyjde, preto povolal vlastnú dcéru Domninu do úlohy svojho posla. Domnina vstúpila do miestnosti a srdečne pozdravila Fotinu. Pri pozdrave zmienila Ježišovo meno, čím ju Fotina milne začala považovať za veriacu sestru. Nadšene jej porozprávala o Ježišovej úžasnej láske a zázrakoch. Domnina namiesto argumentácie a protirečenia voči Fotine konvertovala na kresťanskú vieru. Nebola však sama, kto konvertoval. Aj Domninine slúžky presvedčilo Fotinine odvážne svedectvo a vyučovanie evanjelia. Následne požiadala cisárovu dcéru, aby všetko bohatstvo zhromaždené v miestnosti rozdali chudobným obyvateľom v uliciach Ríma. Domnina sa nechala pokrstiť a prijala nové meno. Nero zúril. Nariadil, aby Fotinu so sestrami a synmi upálili. Nechal vyhotoviť obrovskú pec, ale keď ich do nej vhodili, oheň sa ich nedotkol. Tak sa rozhodol, že rodinu otrávi. Keď im doniesli jed, Fotina sa prvá podujala vypiť otravu, ale toxíny jej ani ostatným neublížili. Dokonca aj posol, čo priniesol skupine jed, sa obrátil na vieru. Ostali teda uväznení u Nera ďalšie 3 roky a počas tohto obdobia podstúpili všetky možné formy mučenia, ktoré si zvrátený cisár dokázal vymyslieť. Čím viac sa ich Nero snažil ubiť, tým viac ich sláva stúpala. Evanjelium viery sa rýchlo šírilo po hlavnom meste a kým boli vo väzbe, samotné väzenie sa stalo miestom chvál. Rímski občania pravidelne prichádzali do väznice vypočuť si vyučovanie evanjelia a prijať modlitby od Fotiny a jej rodiny. Počas tohto obdobia sa správy o Ježišovi a viere zo žalára rýchlo šírili Rímom a mnohí uverili. Nero si povolal bývalého sluhu, ktorého kedysi tiež uväznil, aby mu prinášal správy o všetkom, čo sa v celách deje. Nariadil okamžité sťatie hlav všetkých kresťanov zo žalára, s jedinou výnimkou Fotiny. Dúfal, že zlomí jej vieru, keď jej spôsobí žiaľ za súrodencami a synmi a keď ju bude držať v izolácii. Nechal ju teda odviecť do hlbokej, tmavej, suchej diery podobajúcej sa studni. Niekoľko prameňov uvádza, že predtým, než ju spustili dole, hrozne ju zbičovali. Nero ju nechal v diere ležať niekoľko týždňov. Musela sa cítiť ako pochovaná zaživa, nekonečne osamelá. Toto boli najtemnejšie dni jej života a keď plakala, tak nie nad stratou milovaných. Vedela, že smrť ich vykúpila z pozemskej väznice do nebeského kráľovstva. Plakala, že bola ukrátená o možnosť stať sa mučeníkom, akými boli jej synovia a sestry, a teda, že jej odopreli mučenícku korunu. Z toho, čo som čítala, sa mi zdalo, že toto obdobie bolo pre ňu najťažším obdobím života. Každý historický zdroj, ku ktorému som sa dostala, uvádzal zmienku o období v diere. V jednom zdroji sa hovorí, že umrela v temnote toho miesta, ale nie zo zúfalstva, ale z vlastného rozhodnutia.
Rovnako ako Štefan, aj ona uvidela vo sne Ježiša a odovzdala mu svojho ducha. Iné zdroje uvádzajú, že ju z diery po veľmi dlhom čase vytiahli a že Ježišovi odovzdala ducha v sne potom, ako bola opäť uvrhnutá do žalára. Iné zdroje uvádzajú, že ju z diery po veľmi dlhom čase vytiahli a že Ježišovi odovzdala ducha v sne potom, ako bola opäť uvrhnutá do žalára. V každom prípade život tejto ženy bol sám o sebe hlbokou studňou plný živej vody, ktorá prinášala výživu a občerstvenie mnohým druhým ľuďom. Moderní mučeníci. Fotina nemala obdivovateľov či fanúšikov. Život jej dal skôr svedkov a mučeníkov. Mala ale niečo, po čom túžim aj ja. Mala to, čo sa každému z nás môže v budúcnosti zísť. Neotrasiteľnú vieru. Počet kresťanov nerastie len vtedy, keď k ním svet vzhliada s priazňou. Ale ozajstní učeníci Krista dozrievajú v období útrap. Renomovaný katolícky historik Christopher Henry Dawson hovorí: počet kresťanov rástol v tieni biča a sekier katov a ich životy boli ohrozované fyzickým mučením a smrťou. Závoj mučeníctva zahaľoval roky raného kresťanstva. Ale nebola to len smrť, ale aj ideál a nádej, čo mučeníctvo prinášalo. Mučeník bol považovaný za úplného kresťana. Bol šampiónom a hrdinom novej spoločnosti. Dokonca aj kresťania, ktorí zlyhali v čase skúšok, aj tí považovali mučeníkov za svojich záchrancov a ochrancov. Dnešná doba je bohatá na perverzné zlo a násilie. Za každým, keď si už myslím, že to nemôže byť horšie, príde ďalší šok. Aj dnes sú kresťania mučeníkmi. A namiesto spravodlivého hnevu dnešný svet odpovedá postojom ľahostajnosti. Bolí ma z toho srdce, ale nie som vôbec tým všetkým zaskočená. Nedávno boli aj na americkej pôde kresťanskí študenti mučení kvôli viere. Ozbrojený muž postupne tých, čo vyznávali Krista, strieľal do hlavy a tých, čo nie, do nohy. Média sa zaoberali uvedeným zločinom z pohľadu neoprávneného používania zbrane namiesto toho, aby upozornili na neho ako na čin spáchaný z nenávistí voči určitej skupine ľudí. Ak budeme Bibliu interpretovať a žiť pravdivo, na pomoc nám nikdy neprídu svetskí vladári. Ale to neznamená, že máme ostávať ticho, keď na nás temnota útočí. Tak ako Fotina. Ani ona nebola ticho. Máme v praxi napĺňať a žiť pokyny z 1. Jána, ekumenický preklad. Deti, vy ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, lebo ten, čo je vo vás, je väčší ako ten, čo je vo svete. Kresťanom v iných národoch stínajú hlavy a videá zobrazujúce tieto zverstvá kolujú po svete, aby dali veriacim kresťanom jasné varovanie. A ja sa pýtam, či si páchatelia uvedomujú, kto sme, lebo my sami sme zabudli. Nedávno komando militantných muslimských vojakov vtrhlo do priestorov Kenskej vysokej školy a zavraždilo všetkých veriacich, ktorí sa zhromaždili na rannej modlitbe. Potom komando vytiahlo ostatných študentov z internátnych izieb a ubytovní a s puškou pri hlave ich donútili priznať vieru. Kresťanov zabili. Zomrelo takmer 150 ľudí a ďalší boli zranení. Organizácia zodpovedná za vraždenie sa na internete vyhrážala, že toto bol len začiatok a že uistila veriacich kresťanov, že toho bude ešte viac. Je čas, aby sme sa vnútorne pripravili trpieť pre Krista. Radšej si pripravme odpoveď na otázku viery teraz a zmierme sa s prichádzajúcim utrpením, ako by nás mali tou otázkou zaskočiť a my by sme Krista nepripravení zapreli. Musíme si osvojiť rovnakú perspektívu ako učeníci v Skutkoch 5, 41 až 42, ekumenický preklad. Oni odišli spred veľrady natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre toto meno. Každý deň neprestajne učili v chráme i po domoch a ohlasovali evanjelium, že Ježiš je Mesiáš. Už si sa niekedy stretla s niekým, kto bol mučený pre vieru v Ježiša. Rozprávala si sa s osobou, ktorá by sa tešila, že môže znášať pre Ježišové meno potupu. Ja áno. Títo svätí ľudia žiarili čistotou zvnútra navonok nie preto, že boli mučení, ale preto, že uprostred utrpenia sa stretli s Ježišom. Boli korunovaní milosťou, ktorú ja ešte len musím objaviť. Títo ľudia tvrdo pracujú na poliach, kde byť kresťanom je niečo, čo ich ohrozuje na živote. Nebezpečenstvu čelia takmer denne. Sú to drahí bratia a sestry, ktorí prekladajú tieto knižky.
Ja ich píšem doma v bezpečí a ich za to prenasledujú. Častokrát si pripadám nehodná s nimi spolupracovať. Spôsob ich života mi často pripomínajú Pavlove slová v 1. liste Korinťanom. Prečo sa aj my vystavujeme stálemu nebezpečenstvu? Veď každý deň umieram. Uisťujem vás o tom, bratia, pri všetkom, čo pre mňa znamenáte v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. 15, 30 až 31, ekumenický preklad. Slabožstvo kresťanov na západe. Môžem byť k tebe úprimná? Mám veľkú obavu o kresťanské spoločenstvá na západe. Často sa stretávam práve s takými kresťanmi, ktorí zneúcťujú Ježišove meno. Niekedy ma znechucuje aj môj vlastný nezáujem a sebectvo. John a ja sme sa nedávno počas jednej večere rozprávali s pastormi niekoľkých kresťanských spoločenstiev. Hovorili, ako často napomínajú veriacich ľudí vo svojich zhromaždeniach, aby sa chránili pred sexuálnou nemravnosťou. A to sú všetko ľudia, ktorí žijú svoju vieru v dennodennom živote. Na znak odpovede vidia len prázdny pohľad v očiach veriacich a chabé výhovorky. Páry žijúce pod jednou strechou tvrdia: chceme sa jedného dňa vziať. Prečo je teda zlé spoločne žiť a viesť intimný život už teraz? Ďalší pastor nám s úzkosťou v hlase hovoril, ako jeden popredný kresťanský líder plánoval rozvod so svojou manželkou, aj keď k tomu nemal žiadne biblické dôvody. Vraj dotyčný počítal s tým, že kvôli tomuto rozhodnutiu bude musieť opustiť kazateľnicu. Ale tiež rátal, že v ústraní sa zdrží tak maximálne rok a potom ho ľudia opäť príjmú a on bude pokračovať tam, kde skončil. Najsmutnejšie na tom je, že podľa všetkého má pravdu. Strach z ľudí pre nás už nič neznamená a ani nás už neochráni pred hriechom. Iba bázeň pred Bohom by to dokázala. Po vyliatí Božieho ducha počas jednej bohoslúžby sa niekoľko 100 žien podujalo vziať na plecia svoj kríž a nasledovať Ježiša. V zápätí sa líder zhromaždenia prihovoril týmto ženám so slovami, aby sa necítili pod tlakom, že Boh nepotrebuje ich činy, ale že chce iba ich osobu. Ja sa pýtam, naozaj? Som nekonečne vďačná Ježišovi, že sa vzdal kvôli nám svojej božskej osoby a výhod, ktoré mal v nebi ako Boží syn, a podujal sa vykonať činy služobníka, aby sme my mohli byť v nebi s ním. Dívam sa na naše kresťanské spoločenstvá a vidím takú silnú naviazanosť na svetský život, až ma to desí. Žena s minulosťou. Životná cesta Fotiny sa nezačala krstom do Božej rodiny. Predtým, ako konvertovala, takisto bola naviazaná na svetský život a uväznená v hriechu. Aj ona bola hriešným outsiderom. Celý svoj dovtedajší život žila pod židovským zákonom bez nádeje na budúcnosť. Božie slovo nám ponúka náhľad do pozadia tejto ženy. Keď ju prvýkrát stretáme, je rozvedená, vyhostená a bez mena, ktoré by vyjadrovalo nádej. Jej život bol problematický v toľkých smeroch, že sotva by ju niekto bol schopný vidieť v úlohe apoštolky. Jej prvá príležitosť evanjelizovať sa niesla v duchu nepriamych otázok a bojazlivých návrhov. Možno si aj ty kedysi pocítila odsúdenie druhých do takej miery, že si sa neodvážila hovoriť inak, než v hádankách. Odpusť tým, čo ťa odsudzovali. Ľudia, ktorí ti stále pripomínajú chyby z minulosti, musia ešte len prijať Božiu milosť a moc znovu zrodenia. Alebo možno ty sama sa spochybňuješ. Moja vlastná minulosť vo mne vyvolala množstvo otázok. Napriek tomu, že to bolo najtemnejšie, najšpinavšie obdobie života, vykúpením sa pre mňa počase stalo zdrojom živej vody a hlbokou studňou. Aj keď je pravda, že kresťania začiatočníci by sa nemali dostať do vedúcich pozícií prirýchlo, každý kresťan by mal možnosť vidieť z perspektívy pódia silu ducha, keď robí zázrak znovuzrodenia. Vidieť áno, no nezneužiť Božiu milosť na ďalší hriech. Rímskym 6, 1 až 2. Jeho milosť by nás mala poháňať k zmene, aby sme žili nový život v rastúcej spravodlivosti a aby sme prijali nové meno. Fotina bola v historických prameňoch najskôr označovaná ako príslušníčka určitého etnika. Až po znovuzrodení ju spoznávame pod menom Osvietená. Prvýkrát sa s ňou v písme stretávame pri jej rozhovore s Ježišom. Je to priateľka Samaritánka od studne. Nie je to úžasné, že žena, ktorá kedysi žila postupne s 5 mužmi, nakoniec kázala Božie slovo po boku svojich 5 sestier.
Páči sa mi táto biblická symbolika. Číslo 5 v nej predstavuje Božiu milosť. A v jej živote to bola milosť za milosťou. Vždy som milovala príbeh tejto ženy. Vždy som ju považovala za ženu mimoriadnej odolnosti. Od začiatku bola hlbokou studňou s plytkým životom. Nepriazeň života a dôsledky jej rozhodnutí v nej vyhlbili hlbokú tmavú suchú dieru. Nepriateľ jej duše sa vždy snažil, aby to bolo miesto trvalého zlyhania, ktoré ju oddeľovalo od ostatných a dusilo sny. Za každým, keď si čítam o jej stretnutí s Ježišom z Jána 4. kapitoly, predstavím si na jej mieste seba. V mysli si vybavím obraz, ako si učeníci mysleli, že nechať unaveného Ježiša sedieť pri studni je bezpečné. Ešte nebolo dostatočne chladno, aby mohli pastieri priviesť svoje stáda napojiť k studni a ženy z okolitých dedín už zase mali nanosený dostatok vody na celý deň. Verzia prekladu Biblie Passion hovorí o ich stretnutí takto. Unavený po dlhej ceste posadil sa na kraj Jakubovej studne. Svojich učeníkov poslal do dediny kúpiť jedlo, lebo už bolo poludnie. Onedlho prišla k studni Samaritánka, aby si načerpala vodu. Ježiš jej povedal: Daj mi napiť vody. Ján 4, 6 až 8, voľný preklad. Ježiš bol unavený po prílišnom kráčaní a vyčerpávajúcich debatách s farizejmi. Vidím, ako sedí na kraji Jakubovej starobilej studne. Neúprostné slnečné lúče stredného východu na neho pražia práve na poludnie a jemu aspoň trochu lahodí chlad stúpajúci zo studne. Ježiš sa pozrie do tej tmavej hĺbky a rozpomenie sa na príbeh jej vzniku. Premieta si v hlave súhrn udalostí z toho dňa. Vyučovanie v Júdei bolo neočakávane ukončené a nasledujúca pešia cesta bola dlhá a prašná. Prestal krstiť ľudí, keď zistil, že náboženskí lídri si z krstov spravili predmet stávok a začali tipovať, kto zvíťazí s vyšším počtom pokrstených. Ježiš či Ján Krstiteľ? Ján 1. Prečo nechceli vidieť pravdu? On a Ján Krstiteľ boli spolupracovníci. Áno, prišli masy ľudí. Ich hlad bol zúfalý po rokoch duchovného sucha. Prísľub proroka v ich srdciach pripravil pôdu na blížiacu sa spásu. Mnoho životov duch obnovil skrze pokánie a vodný krst. Všetko, čo sa dialo prostredníctvom ducha, bolo také výnimočné, sveté a nádej vzbudzujúce, no oni to celé otáčali na posmech. Tak sa rozhodol odísť zo zelených brehov rieky Jordán a namiesto nej si našiel túto suchú planinu. Na chvíľu si zatvoril oči pred prudkým slnkom a prachom. Bude odpočívať a čakať na učeníkov, kým sa nevrátia, pri tejto starobilej studni. Ťažko si vzdychol. Zrazu pocíti v srdci záchvev očakávania a počuje hlas Božieho ducha, ako mu hovorí. Na toto opustené samaritánske pole som ťa priviedol z konkrétneho dôvodu. Ďalej počuje už len slovo žatva. Otvorí oči a zbadá osamelú ženu zo Samárie, ako kráča k studni po vodu. Nesie veľké vedro. Podobá sa na také, aké zvykne používať väčšina žien na úsvite, keď si berú vodu domov do zásoby. Jej vedro je prázdne a jej srdce tiež. Táto žena klesla v živote tak hlboko, že sa dokonca vyhýba spoločnosti ostatných žien. Učitelia slova jej poradili, aby si šla nabrať vodu vždy na poludne, keď sa vonku zdržiava všeobecne málo ľudí. Pozoruje ju. Všimne si, že ho zbadala a rýchlo odvrátila zrak. Podľa vzhľadu šiac poznala, že je Žid. Židia sa so Samaritánmi nespolčujú, vyhýbajú sa im. Už mala dosť nepríjemností v minulosti. Nechce ďalšie zažiť znova. S touto myšlienkou na pamäti obíde studňu z opačnej strany, aby sa mu čo najviac vyhla a načrie vedrom do studne. Ježiš sa jej prihovára. Vyplašená zastane s vedrom na pol ceste a zodvihne hlavu. Niečo ju na jeho tóne hlasu upúta. Jeho prosba o vodu znie skôr ako začiatok rozhovoru, než požiadavka. Neisto mu odpovedá. Samaritánka mu povedala: Ako to, že ty Žid, žiadaš odo mňa Samaritánky, aby som sa ti dala napiť? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Ján 4.9, ekumenický preklad. Predstav si silu zaužívaného názoru, že už len požičaný pohár, z ktorého sa napil odsudzovaný človek, ťa dokáže poškvrniť. Nie len, že je Samaritánka, ale ešte je aj žena.
Ale Ježiš sa nebojí piť z jej pohára. Je dokonca pripravený vypiť za ňu pohár hnevu. Nechce ju využiť ako ostatní muži, ktorých poznala. Túži jej zjaviť, kto vlastne je. Možno potrebuje počuť útechu. Možno je len unavený od nekonečných rozhovorov s arogantnými náboženskými figúrkami. Tak ako ostatní ľudia, aj on sa možno túži zbaviť ťarchy na srdci a vyrozpráva sa cudzinke. Ježiš jej na to povedal: Keby si vedela o Božom dare a kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť. Ty by si požiadala jeho a on by ti dal živú vodu. Ján 4.10, ekumenický preklad. Žena je úžasnutá. Kto je tento muž, čo hovorí o Bohu túžiacom obdarovať ľudí? Obíde studňu, podíde k nemu bližšie, aby zistila, čo také má muž so sebou, že si dovoľuje tvrdiť také neslýchané slová. Možno, že má vedro s nevídanou tekutinou dole pri nohách. Ale nič na zemi vedľa studne neleží. Bude aj sľub tohto muža rovnako prázdny, ako sľuby predošlých mužov v jej živote? Zaujal ju. Žena Ježišovu schopnosť dať jej živú vodu spochybní. Žena mu povedala: Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ teda vezmeš tú živú vodu? Ján 4.11, ekumenický preklad. Snaží sa logicky argumentovať, že živá občerstvujúca voda by musela prameniť niekde veľmi hlboko. Je možné, že by sa tento Žid odvážil urážať Jakubovú studňu? Táto studňa má predsa bohatú históriu a je hlbšia než väčšina ostatných. Skúša mu to povedať inak. Si azda väčší ako náš otec Jákob, ktorý nám dal túto studňu a pil z nej on, jeho synovia i jeho dobytok? Ján 4.12, ekumenický preklad. Je zaujímavé, že studňa, ktorá je predmetom sporu, je Jakubova. Slovo Jakub totiž znamená ten, čo odsudzuje, klame, alebo ten, čo drží druhému petu. Keď Boh predpovedal nepriateľstvo medzi potomkom ženy a potomkom hada, povedal aj to, že had zaútočí na petu človeka. Boh neskôr mení Jakubové meno na Izrael, čo znamená Boží princ. Žena, ktorá uverila klamstvu, že jej smäd môže naplniť muž, sa zrazu ocitá v rozhovore s izraelským princom pokoja pri Jakubovej studni. Aj keď ona sama žije v omyle, Ježiš presne vie, čo sa tu deje. Tento rozhovor vo svojej podstate je rozhovorom o jej zúfalstve a smede po naplnení, nie o hĺbke studne. Ježiš robí to, čo vie vždy najlepšie. Ignoruje pôvodnú otázku a odpoveda človeku na najhlbšie otázky a túžby srdca. Ježiš jej povedal: Každý, kto pije z tejto vody, bude opäť smedný. Kto sa však napije z vody, ktorú mu dám ja, nikdy nevysmedne. Ale voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Ján 4.13 až 14, ekumenický preklad. Pod slovom každý má Ježiš na mysli všetkých ľudí, ktorí túžia po niečom väčšom, niečom, čo tento svet nemôže dať. Splietol dokopy Židov, Samaritánov a aj ľudí, ktorí nikdy v minulosti ani prítomnosti túto studňu nevideli. Každá pozemská studňa vo svojej podstate symbolizuje zúfalý ľudský smäd. Verzia Biblie Passion prekladá verš 13 nasledovne. Ak sa napiješ z Jakubovej studne, budeš naďalej smedná. Studne nám uhasia smäd len dočasne, ale definitívny koniec nášmu smedu vie urobiť len Boh. Pozemské studne boli odjakživa predurčené na zlyhanie, lebo sú viazané na pozemské zdroje. Nepriateľ môže kedykoľvek studňu otráviť alebo ju zakaliť bahnom. Dlhotrvajúce suchá ju môžu zase úplne vyčerpať. Tak ako studňa, aj židovský zákon môže byť otrávený ľudským sebectvom alebo úplne pochovaný pod človekom vytvorenými zvykmi, obyčajami a pravidlami. Samaritáni sa riadili iba prvými 5 Mojžišovými knihami a Boha chválili na svojom vlastnom vrchu. Žili v tieni židovského zákona a aj napriek tomu, že Židia ho poznali celý, nedal im život, po ktorom všetci túžime. Tieto starobilé studne zákona a patriarchov nám nikdy nemali uhasiť smäd, ale mali nám ukázať našu zúfalú potrebu napiť sa zo živej vody Božieho ducha. Zákon si vždy vyžadoval oddelený svätostánok, kde mali ľudia chváliť Boha. Teda bol mimo bežného dosahu človeka.
A preto uctievanie Boha malo podobu predstavenia, ktoré ľudia pozorovali, namiesto toho, aby sa stalo ich každodennou súčasťou a zdrojom života. Zákon umožňuje ľuďom len navštívenie Božieho domu, nie permanentné obývanie. Boha je možné v ňom len z diaľky zazrieť, nie je možné sa ho dotknúť. Je horou Sinaj, kde prebýva Božia prítomnosť, ale nikdy sa k človeku nepriblíži. Ak je svetostánok všade okolo, ale nie v ľudskej duši, človek ostáva jeho pozorovateľom. Stretnutie Ježiša so Samaritánkou porušilo veľa náboženských pravidiel. Samaritánska žena porušila zákon, keď žila v smilstve. Dokonca aj my dnes by sme ju považovali za ženu žijúcu v hriechu. A to sme oveľa benevolentnejšou kultúrou, než boli Židia. Napriek všetkému ju Ježiš neodsúdil za hanebný život, ale uvidel pravdu hlboko vo vnútri v jej zlomenom srdci. Zákon vždy požaduje od človeka viac, než je mu schopný na výmenu dať. Živú vodu nie je možné udržať v nejakej nádobe, ani zvážiť. Je totižto nemerateľne ľahká. Ale opak je pravdou o pozemskej vode. Z nej človek potrebuje vypiť celé vedro, aby mu uhasila smäd. Môžeš si z nej odniesť len toľko, čo unesieš v danej chvíli. Pozemská voda nie je ľahká, je ťažká. Pri dennej odporúčanej dávke to znamená vypiť necelé 2 litre vody, čo sú 2 kilá váhy. K tomu prirátajme vodu na varenie, pranie, hygienu a spotrebu vody ďalších 4 členov rodiny a váha vody, ktorú treba ručne nanosiť zo studne, ľahko prekročí 9 kg na osobu. A toto množstvo nezohľadňuje váhu vedra a diaľku, ktorú treba prejsť. Predstav si, že musíš túto trasu absolvovať znova a znova a znova. Lebo Ježiš hovorí o nekonečnom a nenaplniteľnom smede. Ako dieťa Blízkeho východu, ktoré vyrastalo na vyprahnutej zemi, smed veľmi dobre poznala. Ale žiadna studňa nie je dostatočne hlboká a voda v nej dostatočne studená, aby dokázala uhasiť zúfalý ženský smäd po láske, prijatí a družnosti. Duša Samaritánky bola nekonečne dehydrovaná. Z času na čas sa nechala oklamať, že niečo dokáže uhasiť túto túžbu duše. Jej túžba bola úplne právoplatná, ale tak ako mnohé z nás, aj ona hľadala riešenie na nesprávnych miestach. Nie je hriech túžiť po láske. Nie je hriech túžiť po intimnom živote s milovanou osobou. Nie je hriech túžiť po dôstojnosti. Nie je hriech túžiť po zmysle života. Nie je hriech túžiť po priateľoch. Nie je hriech túžiť po radosti a oslave života. Ježiš Samaritánke neodopiera ani nevyčíta tieto túžby a nevysmieva sa ani tým tvojim. Naopak, uznáva právoplatnosť našich potrieb a sľubuje, že on je tým riešením. Ponúka jej život bez konca a nie život plný slepých uličiek. Pri Ježišových slovách sa žena odváži priblížiť ešte kúsok a prosí ho. Žena mu povedala: Pane, daj mi tej vody, aby som už nebola smedná a nemusela sem chodiť po vodu. Ján 4.15, ekumenický preklad. Z jej naliehavej žiadosti počujem nádej a spoznáva v nej samu seba, ako by jej túžby boli mojimi vlastnými. Ako by hovorila: Ježiš, nenechávaj ma vrácať sa na toto miesto, ktoré mi neustále pripomína moje zlyhania. Rovnako ako ona, aj ja som porušila vlastné pravidlá z mladosti. Vedela, že živú vodu nezíska, keď sa sem bude vracať, ani že si ju nezaslúži. Živú vodu môže prijať len ako dar. Rovnako ako drogovo závislý človek už nemala čo stratiť. Smed ju úplne zotročil. Skôr ako jej Ježiš ponúkol živú vodu, chcel zistiť, či je ochotná sa samej seba vzdať. Bola naozaj ochotná sa svojej drogy vzdať? Mal na mysli špinavú stojatú vodu, ktorú pila. Mužov. On jej povedal: Choď, zavolaj si muža a príď sem. Ján 4.16, ekumenický preklad. Ježiš jej nekázal zavolať muža, aby mohol nad ňou uplatniť mužskú autoritu a zasiahnuť jej do života. Ani sa nesnažil silou mocou zdôrazňovať skutočnosť, že žila v hriechu. Požiadal ju zavolať muža, aby jej ukázal, kde leží koreň jej bolesti. Odvážna Samaritánka sa rozhodla povedať pravdu, aj keď vedela, že by práve pravda mohla zabrániť židovskému učiteľovi v úmysle darovať jej živú vodu. Žena mu odpovedala: Nemám muža. Ján 4.17, ekumenický preklad. Toto priznanie muselo byť ťažké.
5 stroskotaných manželstiev. V jej slovách priznania nebadať žiadne stopy po obviňovaní ani výhovorkách. Iba surová a škaredá pravda. Nemám muža. Na to jej Ježiš povedal. Správne si povedala, nemám muža. Lebo si mala 5 mužov a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. To si povedala pravdu. Ján 4, 17 až 18, ekumenický preklad. Ježiš dokáže pracovať s úprimnými ľuďmi, ktorí sú ochotní priznať pravdu. Ona popísala fakty súčasného života a on k ním doplnil detaily z jej minulosti. 5 mužov si ju vzalo za manželku a neskôr ju odvrhli. Niekedy rozmýšľam, prečo sa stále hovorí o nej ako o hriešnici. Moja stará mama bola vydatá za 3 mužov a absolvovala spolu 4 sobáše. Nebola v tom celom obeť. Boli to jej rozhodnutia a jej neresť. Ale s touto samaritánskou ženou to mohlo byť inak. Nemôžeme s istotou povedať, že ona bola príčinou každého rozvodu. Žila pod židovským zákonom, ktorý mužovi umožňoval prepustiť svoju manželku, keď s ňou nebol v tejto úlohe spokojný. Na znak sklamania jej jednoducho napísal prepúšťací list a bolo po zväzku. Podľa pravidiel zákona by ona ako žena nemohla iniciovať rozviazanie zmluvy a svojvoľne striedať manželov. Opätovnému sobášu by muselo predchádzať predloženie prepúšťacieho listu. Vieš si to predstaviť? 5-krát prežiť vlastné zlyhanie. Tentokrát je Samaritánka pravdepodobne už tak duševne zlomená, že je ochotná žiť s mužom, s ktorým sa delí o posteľ, ale nie o priezvisko. Jej život je naplnený odmietnutými túžbami. Napriek zlomenému srdcu stále dúfa. Ján 4.19 pokračuje. Žena mu odpovedala. Pane, vidím, že si prorok. Ján 4.19, ekumenický preklad. Až nedávno som si uvedomila silu tohto vyznania. Svojimi slovami prekročila prach samaritánskej viery a učenia, že jediným prorokom bol Mojžiš, nikto iný. Preto podľa Matúša 10.41 si zasluhovala dostať odmenu proroka. Kto prijíma proroka ako proroka, dostane odmenu proroka. Čo je presne odmena proroka? Verím tomu, že to je dar, ktorý sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi, ale ani jedna odmena nie je taká vzácna ako zjavenie živej dýchajúcej pravdy. Proroci sú tiež v Biblii nazývaní vidci, vedomci. Kdekoľvek sa Ježiš v tej dobe pohol, otváral pravdou ľuďom oči. Samaritánka sa rozhodla uveriť, že Ježiš je prorok a rozhodla sa ho teda spýtať teologickú otázku. Spýtala sa ho na miesto, kde by mala chodiť chváliť Boha. Bola unavená starým životom a nemala odkiaľ vedieť, že nadišla hodina, kedy už nebude chváliť Boha v budove, ale v srdci. Ježiš jej odpovedal. Ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete kláňať Otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Ján 4.21, ekumenický preklad. Verzia Biblie Passion je v tomto verši významovo presnejšia. Ver mi, milá moja, nadišiel čas, kedy nebudeš chváliť Otca na hore ani v Jeruzaleme, ale vo svojom srdci. Ján 4.21, voľný preklad Biblie Passion. Samaritánka prijala Ježiša ako proroka, kým aj je, a on ju na oplátku nazýva svojou milou, ktorou aj naozaj je. Milá znamená milovaná, ochraňovaná, oceňovaná, vzácna, hodnotná, cenná a ctená. Zaujímalo by ma, či ju vôbec niekedy niekto nazval nežným prívlastkom. Ježiš jej uzdravoval zlomené srdce slovami vyjadrujúcimi nový osud, nový život. Aj teraz počujem jeho slová, ako pozýva každú svoju dcéru. Ver mi, moja drahá, cenná a milovaná žena, tvoj čas nadišiel. Čas uveriť každému môjmu slovu. Na chvíľku sa započúvaj. Čo ti šepká do duše? Náš veľký Boh nesídli na hore, ani v meste a nesídli ani v kostole. Žiadna bytosť ti nedokáže zabrániť prežívať jeho blízkosť. A vďaka Bohu ani žiaden tvoj omyl to nedokáže, lebo sídli priamo v tebe. Ježiš čaká na tvoju lásku pri dverách tvojho srdca. Božie slovo hovorí, že jeho prítomnosť je vzdialená na diaľku šepotu. Čo teda hovorí? Blízko teba je slovo, v tvojich ústach a v tvojom srdci. To znamená slovo viery, ktoré hlásame. Rímanom 10.8, ekumenický preklad.
Ježiš predstavil tento revolučný teologický koncept žene s najnižším postavením. Kto kedy počul o Božej prítomnosti, ktorá sa neviaže na hranice určitého miesta? Boh, čo príde za ňou kamkoľvek. Len si predstav, ako úžasne jej to muselo znieť. Bola videdencom vlastného národa a pre Židov bola zaostalou spodinou. No všemohúci Boh bol ochotný za ňou prísť a tráviť s ňou čas v svätyni jej srdca. Keďže bola úprimná a otvorene priznala, aký má život, aj Boží syn bol k nej úprimný a zjavil jej, kým je. Životné rozhodnutia ju dohnali na okraj dôstojného života, no Ježiš ju pozýva naspäť. Vy sa klaniate tomu, čo nepoznáte. My sa klaniame tomu, čo poznáme, pretože spása je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú sa klaňať Otcovi v duchu a pravde. Veď aj Otec hľadá takýchto ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu klaňajú, musia sa klaňať v duchu a pravde. Ján 4, 22 až 24. Ekumenický preklad. Ježiš otriasol múrmi náboženskej tradície a priniesol pravdu. Ak bolo to, čo tento učiteľ hovoril, pravda, potom Otec na nebesiach hľadá presne takých ctiteľov, ako je ona. Takých, čo sa s ním rozprávajú v duchu a pravde. Nám uniká irónia celej situácie, lebo my dnes už poznáme a veríme Ježišovým slovám o pravde v plnej miere. Ale v tej dobe bol tento teologický koncept radikálny. Pravdepodobne nikdy predtým Samaritánka nepočula o Bohu Otcovi. Verzia Biblie Passion hovorí vo veršoch 22 a 23 toto. Odteraz slávenie Otca nie je otázka správneho miesta, ale úprimného srdca. Lebo Otec je duch a túži mať úprimných veriacich, ktorí ho oslavujú a milujú skrze ducha a v pravde. Voľný preklad Biblie Passion. Samaritánka sa určite vedela stotožniť s Bohom, ktorý podliehal túžbe. Verím tomu, že práve v tomto momente pocitila rozpor medzi tvrdým náboženstvom a Božou slávou plnou nádeje. Asi nevie, čomu má úplne veriť. Srdce sa jej chveje nádejou, zmätkom a úžasom. Ale jedno vie určite. Žena mu povedala: Viem, že prichádza Mesiáš, nazývaný Kristus. Keď príde on, všetko nám oznámi. Ján 4.25, ekumenický preklad. Myslím si, že jej čistá detská viera na Ježiša zapôsobila. A už nedokázal dlhšie pred ňou tajiť pravdu o evanjeliu a o tom, kým je. Predstavujem si, ako sa na ňu úprene zahľadel a zašepkal. Ježiš jej povedal: Ja som to, ten, čo sa rozpráva s tebou. Ján 4.26, ekumenický preklad. Urobil presne to, čo očakávala, že by Mesiáš urobil. Povedal jej o všetkom pravdu. Náš Boh niekedy možno nevyjadrí všetko slovami, ale určite všetko dokáže obsiahnuť. Len si utíš srdce a počúvaj. Kristus, pomazaný, odpovedá na otázky nášho vzťahu k nemu tak, že nám povie pravdu o nás samých. Jedným ladným pohybom meča pravdy odhalí formálne náboženské rituály a ľudské výmysly. Kto by neodhodil svoje vedro a neutekal by si vypočuť takú reč? To je náš Ježiš. On v previnených ľuďoch nevzbudzuje ďalšiu vinu, aby pred ním ušli, ale dáva im odvahu zotrvať a vypočuť si celú pravdu. Pravdu, ktorú farizeji počuť nezniesli a niekedy ani jeho vlastní učeníci. Stretnutie so Samaritánkou sa skončilo. Učeníci sa vrátili a zistenie, že sa Ježiš rozprával so ženou hodnou pohŕdania, ich znepokojilo. Jej už na tom ale nezáležalo. Keď ju raz prijal sám Boh, už jej na názore ľudí nezáleží. Zaujímavé na celom príbehu je, že ani jedného z učeníkov nenapadlo zavolať Samaritánov, aby sa stretli s Ježišom. To už ale nebolo potrebné, lebo Ježiš svojho svedka vyslal. A ona bola jediná, ktorú chcel po celý čas stretnúť. Žena tam nechala svoj džbán, odišla do mesta a hovorila ľuďom: Poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som urobila. Nebude to Mesiáš? Vyšli teda z mesta a prišli k nemu. Ján 4, 28 až 30, ekumenický preklad. Keď sa bližšie započúvame do jej slov, zistíme, že ich opatrne volila. Nenazýva Ježiša prorokom ani nespomína jeho židovský pôvod. Obe označenia by dedinčanov skôr odradili, než motivovali prísť. Používa silu vlastného svedectva, aby im pripravila cestu. Je úžasné, že povedala, aby prišli a presvedčili sa na vlastné oči.
A nielen prišli a vypočuli si ho. Presvedčte sa na vlastné oči je ekvivalentom toho, aby uverili. Keď im pravda otvorí oči, aj oni budú chcieť šíriť túto novinu ďalej. Teším sa, že sa Ježiš rozhodol vyjaviť niečo také vzácne a sveté žene, ktorú iní považovali za obyčajnú, poškvrnenú a ušpinenú. Tým nám všetkým hriešnikom bez teologického statusu otvoril dvere. A to je presne dôvod, prečo som príbeh Samaritánky použila v nejednej svojej knihe. Vždy sa na jej stretnutie s Ježišom dívam z iného uhľu pohľadu, ale nikdy nie ľahostajne. Už roky milujem tento príbeh dôverného stretnutia, pretože dáva odvrhnutým ľuďom nové miesto v živote. Istý čas som bola vďačná Biblii za to, že Samaritánka nemala meno. Mohla som si kedykoľvek do príbehu dosadiť to svoje. Ale to sa zmenilo v momente, keď som ju spoznala ako Fotinu, osvietenú. Evanjelizovať začala už v ten deň v Samárii, ale neskôr, ako vieme, jej svedectvo siahalo za hranice toho regiónu. Jej príbeh by mal povzbudiť nás všetky hlboké studne, čo žijeme plytký život. Čo by mohlo motivovať zanovitú ženu ku vzťahu s Bohom počas debaty s prorokom? Jej studňa bola nielen hlboká, ale aj suchá. Mala 5 mužov a 2 synov, no prázdnota v nej nezmizla. Táto žena s neskutočnou výdržou sa vyčerpala až do špiku kostí. Zrazu sa všetko zmenilo. Spoznala dar, o ktorom hovoril. Ježiš ju oslovil a ona si smelo vypýtala dúšok živej vody. Tento veľkolepý Mesiáš ju poznal skrz naskrz a bezhranične ju miloval. Na jeho výzvu sa bezkonkurenčná Božia dcéra poriadne napila a stala sa Fotinou, evanjelistkou a apoštolkou, ktorá neochvejne kráčala v ústrety nebezpečenstvu. Čitateľka, žena z minulosťou. Budeš aj ty nasledovať jej príklad?